na stretnutie na úrovni ruského parlamentu, ministrov, aj na niektoré spoločenské podujatia Bolšoj teatra, ako aj CSKA Moskva. Budem sa snažiť tieto dni vám prinášať informácie, ako sa v Ruskej federácii žije. Chcem vás aj poprosiť, aby ste zasielali podnety, postrehy, respektíve, ak bude čas, navštívim aj McDonald. Pozriem sa, či tam predávajú iPhone a či tam naozaj žiaden Mercedes nejazdí. Hovorím to možno tak pre niekoho aj nepriateľne, ale chcem ukázať, že tam takisto žijú ľudia, že tam Nemci, Francúzi, Američania obchodujú a že tam takisto slnko ráno vyjde a večer zapadá. Takže dozvedel som sa aj teraz, že Poľsko nám nedovolí priamy prelet, takže budeme to obchádzať cez Nemecko. Nerozumiem tomu postoju Poľska, ale v každom prípade to beriem ako realitu. Zhruba okolo 3. hodiny nášho času by sme mali byť v Moskve a pokiaľ naozaj je niečo, čo vás odtiaľ zaujíma, tak mi to dajte do komentárov alebo napíšte na e-mail. Ešte raz vás pozdravujem a verím, že nebudem zo strany opozície počúvať len kritiku, ale že sa budú snažiť aj o pochopenie toho, že táto cesta má význam.